Čau, Majo. Tak je to takmer 2 dní, čo ste dohrali finále a ste vyhrali. Čo si robil za tie posledné 2 dní? Extra. Veľká eufória vlastne na začiatku, jak sme dali ten gól v overtime a potom sa to všetko spustilo. Človek si to ešte trošku ani tak neuvedomuje. Teraz krátky čas prešiel, ale oslavy sa v podstate ešte nejako neskončili, takže stále oslavujeme a zajtra máme parade a teším sa na to. Na čo si v prvom momente na striedačke pomyslel, keď ste v predĺžení strelili víťazný gól? Neviem, či mi niečo prebehlo hlava alebo nie, ale obrovská eufória. Nemohol som vedieť, že som víťazom turnírneho pohára a tie pocity sa veľmi ťažko opisujú slovami, takže úžasné. Ako si videl tvoje gólové šance z tretej tretiny? Myslíš ten gól, čo som dal? Nie, po tom góle, keď bol stav 2-2. Mali sme veľa šancí, potom už aj v predĺžení mali sme veľa šancí, takisto oni mali niečo, ale my sme mali obrovský tlak a každý veril na striedačke aj v kabíne medzi predĺženiami, že to môžeme dokázať. Ten tým má obrovskú silu a obrovský charakter a nikto nedúfal, že to nedáme. A tento tým vyhral 2 roky dozadu a proste vie, ako vyhrať. A sa to teraz potvrdilo. Hrali sme proti manšaftu, ktorý nám naozaj spravil, nechal tam srdce, hrali sme s nimi vyrovnané partie a v podstate 3 zápasy sa skončili v predĺžení z 5, takže naozaj oni hrali veľmi dobrý hokej a zaslúžili si byť vo finále. Skúsil by si popísať, čo sa dialo v kabine po víťazstve, keď ste zišli z ľadu? No, najprv na ľade tam boli veľké, nie že veľké oslavy, ale každý si sa to snažil užiť, každý sa to snažil prehltnúť tieto slova, že sme vyhrali a potom v kabine sa to len začalo, sterigalo sa šampanské, piva, neviem čo a hrala sa hudba, tancovalo sa, takže sprche takisto a neopísateľné pocity. Čo si cítil pred štartom na finálovej série? Nejaké napätie, vzrušenie, nervozitu? Nervozitu samozrejme a taký nejaký špeciálny nádych to mal, pretože sme hrali proti bývalému týmu New York Rangers a mal to taký špeciálny nádych. Samozrejme som bol nervózny pred zápasom, keď po úvodnom boji, ale to nejako opadlo. Ale posledný zápas, tento piaty, som bol z nejakého dôvodu veľmi nervózny. Či už preto, že mali sme to tak veľmi na dosah, alebo pre niečo iné, ale bol som veľmi nervózny a som strašne rád, že sme to ukončili v 5 zápasoch. Komu by si chcel na diaľku poďakovať za to, že ti v mladosti pomáhal naštartovať tvoju kariéru? Na diaľku ani nemusím moc ďakovať, pretože rodičia sú tu so mnou a bez nich, bez brata by som sa sem určite nedostal do tejto pozície, všetkým spoluhráčom a takisto trénerom, ktorí ma trénovali v mladosti, tej Rade Veľký a priateľke Ivanke určite, že táto sezóna bola veľmi dôležitá a bola tu so mnou a pre mňa v tých ťažkých chvíľach, pretože bola to naozaj sezóna ako na hojdačke. Začal som v Columbuse a začiatky neboli bohujaké, keďže som bol 2-krát zranený a potom také vykúpenie bolo, keď som bol vymenený do LA a znova som získal a chytil nejakú šancu, že sa môžem dostať čo najbližšie k tomu poháru a teraz tu sedíme a som víťazom pohára, takže je to úžasný pocit. Mal si zo Slovenska veľa ohlasov od kamarátov a známych, že ti
držia palce? Áno, stále pred zápasom písali a ešte som poriadne ani všetky nesiel povedať na správy, na e-maily a na odkazy. Takže, ale každému jednomu viem, že odpíšem a trošku to, alebo ja si musím potrebovať. Predtým si bol niekoľkokrát na oslavách Stanley Cupu v Trenčíne, keď ho doviezli vďaka Marianovi Hosovi a Zdenovi Chárovi. Nemal si nutkanie sa ho vtedy dotknúť? Nutkanie ani nie, ale bolo to predsa len trošku taká extra motivácia ísť za tým a ísť za tým svojím cieľom a získať ten pohár, pretože viem, aké to je veľmi ťažké teraz a chalani si to naozaj užívali a vidieť to na nich, akí sú spokojní, ako si to užívajú, aký úspech dosiahli a teraz som tam v podstate v tej istej lodi s nimi a v jednej ulice máme tam 4 poháry, keď si tak zoberiem, keď Maroš by sa vyhral 2 z Denochára a ja, takže na jednej ulici je to špeciálne. Stanley Cup príde po roku opäť do Trenčína. Čo pripravíš pre fanúšikov už? Vieš už, kam by si ho chcel priniesť ukázať? Nejaké plány sú, ale ešte sú to také hrubé plány. Určite nad tým budeme rozmýšľať, keď prídem domov ale party veľká bude asi na hrade, ako to mali chalani po minulé roky a niečo špeciálne sa do toho hodí ešte viac. Prekvapilo ťa, ako rýchlo si sa dokázal adaptovať na hru Kings? Ani nie, veľmi, veľmi dobre ma prijali a bolo to dôležité, aby ma prijali, ako ma prijali hlavne mimo ľadu. A keď sa človek cíti pohodlne a keď ma prijali tak, ako prijali, potom tá zmena alebo premena na ten ľad a presadzovať sa na ľade je to o to jednoduchšie, takže naozaj chalani mi pripravili. Bolo to oveľa ľahšie s ich pomocou a celkom rýchlo som si na to zvykol. Skúsil by si popísať nejaké zlomové momenty z finálovej série? Zlomové momenty, no prvé 2 zápasy sme vyhrali doma po predĺžení, hej. No a tam sme vyhrali tretí zápas, bolo 3-0 na zápase, takže neviem, ten tretí zápas bol veľmi, veľmi dôležitý a potom samozrejme, hovorím, z 5 zápasov 3 zápasy v predĺžení, tak bolo to veľmi tesné. Vyhrali si sériu zdanlivo jasne 4-1. V čom boli Rangers nepríjemní? Právom sa tam dostali do toho finále a mali veľmi kvalitný tím, veľmi rýchly tím a myslím si, že bez Lundqvista by tam neboli, lebo ten chytal strašne veľa zápasov a bol ich najlepším hráčom, takže bola to aj pre nás ťažká cesta, ale som rád, že sme to zvládli v tých 5 zápasoch. Hral si v play-off s jednou hokejkou? Nie, boli viac, ale s tými, čo som dal góly, tak som sa snažil si ju šanovať a starať sa o ňu, aby vydržala čo najdlhšie a potom padli aj ďalšie z nich. Počas play-off ti narastla riadna brada. Vidím, že už si oholený. Tešil si sa moc na tú chvíľu, keď sa môžeš konečne oholiť? Už mi to... Trošku som si na to zvykol, ale potom už niektoré som si to musel trošku aj tak skracovať, lebo to vadilo niekedy, ale je to súčasť toho, je to taká tradícia, že každý si nechá narastie na dušu bradu cez to play-off a teraz už som to dal dole, takže som mal pár kilo ľahšie teda. Malo v finále pre teba nejakú špeciálnu príchuť, keďže si nastúpil proti svojmu bývalému tímu, alebo si na to vôbec... Už som to spomínal, že určite to bolo špeciálne hrať proti ním a ťažšie z toho dôvodu, že som tam hral, ale som rád, že už to mám za sebou a máme pohár. Koľko máš tam ešte 2 otázky? S kým si v týme Los Angeles rozumieš najlepšie? Ešte všetci chalani sú super, proste nevytvárajú sa tam skupinky a tak ďalej, každý má každého ráda, či už
veľa chalanov, Willi Mitchell. Nedá sa povedať, že jeden alebo dva chalani, s ktorými by som si viac alebo menej rozumel, ale so všetkými to bolo jednoduché a naozaj super partia. Teraz, že už skončili playoffs, aké máš plány do budúcna? Chcel by zostať tu, alebo to ešte nemyslíš? Teraz na to sa snažím nemyslieť, pretože ešte máme pred sebou nejaké oslavy alebo príde na to čas, keď si môj agent sadne s vedením klubu a budú jednať a potom sa uvidí. Páči sa mi tu, vyhral som tu Stanley Cup a by som tu zostal, ale hovorím, všetko nechávam na agentovi a